Na súťaži najviac páčilo asi to, že sme vôbec nerátali s tým, že môžeme vyhrať a zrazu sme boli vyhlásení. A to bola taká skúsenosť, že čo ešte sa nám fakt nikdy nestalo, že by sme niečo vyhrali. Myslím, že všetci sme takí smoliari. Nech to určite skúsim. Ja som to osobne skúšal dvakrát a druhýkrát sa to podarilo. A myslím, že tá prvá skúsenosť pomôže k tomu, aby tá druhá skúsenosť už bola víťazná, alebo minimálne dvakrát tak lepšia ako tá prvá.